Moje meno je Tabaková. Romana Tabaková zašla do divadla. Zrejme však nie za kultúrou, ale za vypískaním. Prepáčte, ja si vás veľmi vážim, boli ste úžasní, ale porušujete etický kódex. A viete to veľmi dobre. A my ja som si sem prišla oddychnúť. Politiku, choďte protestovať na námestia. Porušujú etický kódex, je to pravda. A boli ste úžasní, ale porušujte. Ak máte niečo, choďte na námestia. Porušujete etický kódex. Žijeme v demokracii. Voľby 2027. Máte možnosť zmeniť. Voľby 2027. Moje meno je Tabaková. A my máme. Ale prečo tuto v divadle? Choďte na námestia. Ne, a nejdem domov. Prepáčte, ale chcem povedať, pardon. Chcem povedať, táto dáma, pani Tabak, odišla, 2/3 predstavenia ste tu neboli, tvárite sa, že nie. Pani Tabak, zažil som vás nie jedenkrát, keď ste viac pozerali do telefónu ako na predstavenie. Takže... Rozhodla sa totiž prerušiť čítanie výzvy hercov, ktorú čítajú už asi pol roka. Vypískanie a skandovanie hanba si však vysvetlila inak. A prišli za mňou ľudia, že Romana, že my sme vám tlieskali. A ja viem, že mám pravdu a teraz ľudia, čo to sledujú, tak mi tlieskajú. Ne, a nejdem domov. Smer mal minulý víkend svoje pravidelné stretnutie voličov a hlavne voličiek na MDŽ. Ja milujem Fica. To tam ale musíte povedať. Taká som jednoducho žena. Keď sa mi zachce smiať, smejem sa ako pojašená. Mám rada, kto má rád. A čia to vina nakoniec, že nebýva to akurát stále ten istý milenec, pravda, dámy? Podujatie sa nezaobišlo bez trápnych, obohratých vtipov a urážiek. Ale hlavné je, že dôchodci zabudli na biedne dôchodky, nefunkčné zdravotníctvo a stagnujúce školstvo. Majú rúšičku a to im stačí. Dievčatá, boskávam vás. A som rád, že ste prišli na toto podujatie. Spolok Brat za brata vraj vyzbieral 450 000 podpisov na zvolanie referenda pre zastavenie sankcií proti Rusku a priniesol ich prezidentovi. Ja nebudem žiadny podržtaška. Pravosť podpisov petície je ale asi taká ako originalita Dankovej diplomovky. Pre hlupáka každý hlupý. Chorvátske noviny zistili, že Fico má v Chorvátsku vilu. Čaute. Počuli ste to? To bol Igor? Igor Matovič ide opäť vyhrať voľby. Takže dovolte mi za mňa taký malý oslavný taneček za Sasku. Ďakujem. Teda to si aspoň zrejme Igor myslí. Vycestoval totiž do Chorvátska Ficovú vilu hľadať. A potom sa niekto čuduje Ficovi, že slope. Niekoho to však znepokojilo. Robert Kaliňák, o ktorom ani nebola reč, priznal svoju vilu v Chorvátsku, ktorú nemal uvedenú v majetkovom priznaní. A to je, že si jeho! Odkiaľ na to oboja vzali peniaze? Veď komu sa naposledy zvýšili platy o 150 eur? No jemu Dylinovi o 5000 eur, lebo sám sebe si zvýšil plat. Ako sa to hovorí, že nepokradneš, čiže mohli by sme sa asi tohto možno držať, takže... Šutaj Eštok predstavil nové polepy policajných aut v národných farbách. Niekedy vidíte, že drahé auto si viete kúpiť, ale rozum si neviete kúpiť. Bude to už tretí dizajn, ktorý nám bude jazdiť po Slovensku. Ozimšťan, je to tu zas! 100 polepov. Týždenne 100 polepov. Týždenne. Andrea Danka nadurdil štátny prieskum, ktorý mu nameral menej percent, než má alkoholu v krvi. Ale odmietam byť nejaký trhací kalendár. Vyzýva tak Fico na odvolanie šéfa štatistického úradu.
To bude na dnes všetko. Držte sa, dúfam, že budúci týždeň prežijete úspešne a teším sa na vás pri ďalších minútach. Už som psychicky tak vyčerpaná. Už nie som taká silná, že už idem úplne dole. Ďakujem pekne ešte raz. Ďakujem všetkým voličom. Majte sa krásne.